Futbalový podcast Winkel si môžete vypočuť na platformách YouTube a Spotify. A takisto nás nájdete aj na sociálnych sieťach Instagram a Twitter. Vítajte pri 6. epizóde podcastu Winkel s Maťom a Paťo. Paťo, čau, Patrik, daj trik. Nazdar, zjazdar. Nazdar, zjazdar. No, zdravím všetkých. Toto bol mým. Dobre, máme pred sebou 6. epizódku, v ktorej si klasicky zhrnieme predchádzajúce kolo, zhodnotíme si naše tipy, predstavíme si našu 11 kola, pozrieme sa aj na Fantasy League, ktorú sme prednedávnom spustili a samozrejme nesmie chýbať main topic, ktorý sa dozviete, teda ktorého obsah sa dozviete neskôr a na samý záver podcastu si opäť natipujeme nadchádzajúce kolo. Poďme na to? Poďme na to, Paťko. Čo tam máme ako prvý zápas? Tak ako prvý zápas, šláger kola hneď na úvod, takto West Ham privítal doma Chelsea. Skončilo to víťazstvom West Hamu 3-2. Londýnske derby trošku s prekvapujúcim víťazom, ale West Ham ukazuje to, že teraz v tejto fáze sezóny je naozaj ten čierny kôň. Ukázal to, áno, ale v prvom polčase tomu tak nebolo v tom zápase, pretože je jasná dominancia podľa mňa zo strany Chelsea. Čo West Ham ukázal je to, že doma sa jednoznačne nevzdáva a po polčase nabehli v úplne inom svetle, ako hrali ten prvý polčas. Trošku im dopomohla aj tá chyba Jorginha, ktorá prišla po nahrávke znovu na Mendyho, ktorému to potom zle vyšlo a následne z toho vyťažil West Ham penaltu, po ktorej vyrovnali. No a potom už to išlo, no. Mason Mount dal v tom gole aj gól, aj asistenciu. My sme si ho dali do nášho fantasy týmu, takže poťahal. Trošku nás poťahal, áno. A čo povieš napríklad na takého Bowena v tom zápase? Bowen nielen v tomto zápase, ale aj už dlhšiu dobu ukazuje, že má fakt talent. Má ešte stále len 24 rokov, takže perspektíva do budúcna. A ja som už čítal aj také všelijaké články, že sa po ňom pomaly šepka, že sa presunie do liverpoolského týmu. Ja som to počul iba od teba, ale nenahneval by som sa. Mne sa ten hráč tam akože hodí, úprimne povedané. Bol by tam, zapasoval by tam a pod Jurgenom Kloppom by vyrastol ako hráč určite. A v tomto zápase padol taký trošku kurióznejší gól. Áno, Masuaku sa o neho postaral v samom závere toho zápasu. Neviem, či to bol center alebo strela. No ty si dával anketku na náš Instagram. Čo to bolo podľa teba? Podľa mňa to bol skôr center. Ja si myslím, že to chcel vystreliť. Hej, myslíš? No, ja si myslím, že to takto zamýšľal. Že to tak zaplava nemohol odhadnúť, ale podľa mňa on si všimol pozíciu Mendyho, ktorý jednoznačne očakával center a nepokryl si bližšiu žrť. Bolo to vidno, áno. A tak vyšlo to, podľa mňa super. Super zápas pre West Ham, jasné. Áno. Majú skalp Liverpoolu, majú skalp Chelsea. United takisto. Pohári vyradili. Čo viac si želať. A Chelsea táto prehra môže mrzieť, pretože klesli až na 3. miesto. Zaujímavosťou bolo, že v jeden deň sme videli až 3 lídrov. Najskôr teda Chelsea prehrala, Liverpool odohral zápas, posunuli sa pred nich a potom City odohralo svoj zápas, posunuli sa pred Liverpool. Takže 3 lídri tabulky v jeden deň. Myslím si, že takouto zaujímavosťou by sme mohli ukončiť tento pokec o prvom zápase a poďme na druhý zápas. Poďme rovno na ďalší zápas. Ďalší zápas sa odohral na Molineux Stadium, kde Wolves privítali Liverpool. Skončilo to pre Wolves síce smutne 0-1, ale myslím si, že Wolves môže si z tohto zápasu zobrať veľmi veľa pozitív, hlavne čo sa týka obranej činnosti, pretože si myslím, že v obrane boli veľmi dobre organizovaní. Každý hráč vedel, čo má robiť a takto aj na tom ihrisku vyzeralo. Áno, tá obrana bola úplne super. Conor Cody odohral výborný zápas a v podstate Liverpool tam nemal nejaké väčšie šance, nedostával sa do tej hry tak, ako by potreboval, možno až na toho Diega Jotu, ktorý spálil brutálnu tutovku, čo som teda akože nepochopil. Veľmi dobrý výkon podal aj Roman Saiz, partner na stoperskej pozícii práve Conora Codyho, takže myslím si, že veľmi dobré, čo sa týka obranej. Ruben Neves inak takisto hral veľmi dobre. Ale prišla 94. alebo 5. minúta a Divock Origi, veľký frér, legenda Liverpoolu, ako ho nazýva Jurgen Klopp. Ja keď on nastúpil, tak ja som si hovoril, že OK, tak ten chalan dá gól. Ale už v takej 87. minúte som bol, že tak remiska, tak nevyužije Liverpool zaváhanie Chelsea, nevadí, ide sa ďalej. Ale využil. Prišlo, ja ti ukážem doma tepláky, ja som normálne doma dal takú skluzavku po kolenách, že som si zošuchal kolena teplákom. Akože neskutočne som sa z toho tešil. Ešte by som sa chcel vrátiť k hráčom Wolves, tak mne sa okrem Rubena Nevesa, ktorý je už skala v zálohe Wolverhamptonu, ktorý to tam je hlavný pilier tej zálohy, tak sa mi veľmi páčil výkon aj stredajúceho
Moutinha, ktorý vlastne striedal až v druhom polčase a práve pomohol tej rozohrávke toho Wolverhamptonu, že ten Wolverhampton mal problém s rozohrávkou už v tom druhom polčase, pretože Liverpool skvelé presoval a práve on bol takým tým prepojovacím mostíkom medzi tou zálohou a tými vyššími pozíciami v tom poli, takže mne sa veľmi páčil jeho výkon. Je to tak, odohral dobrý zápas. Ďalší zápas, ktorý sa odohral počas 15. kola, bol zápas Southamptonu s Brightonom. Tento zápas skončil výsledkom 1-1. Myslím si, že to je aj dosť očakávaný výsledok, pretože tieto týmy sú z podobných pozícií, čo sa týka tabulky. Bol to doslova boj o body, pretože v tomto zápase padlo až 6 žltých kariet. Ešte taká zaujímavosť je aj to, že tieto týmy mali dokonca aj rovnaký počet striel na konci zápasu. Oba týmy mali po 14 striel a dokonca mali ešte rovnaký počet striel na bránku. 4-4. Čiže absolútne vyrovnaný zápas. Áno. Čo povieš na Armanda Brožu z Albánska? Takisto veľmi, veľmi dobrý mladý talent v našom veku. Perspektívny útočník mladý, ktorý prišiel do tohto týmu z Vitesse v lete. Je to kmeňový hráč Chelsea, ale vlastne po hosťovaní vo Vitesse sa Chelsea rozhodol, že ho znovu pošlú na hosťovanie, ale tentokrát už ho tak trochu pripraví na tú Premier League, preto ho práve poslali asi aj do toho Southamptonu. A myslím si, že zatiaľ príjemné prekvapenie pre Southampton, 11 zápasov, 3 góly. Tento hráč má len 20 rokov, takže si myslím, že veľké kroky v kariére ho ešte len čakajú. Southampton je inak aktuálne na 16. mieste a od zóny zostupu ho delí len 6 bodov, takže budú mať The Saints čo robiť, aby sa odlepili z tejto časti tabulky. Ja verím, že by sa im mohlo podariť zachrániť. Myslím si, že kvalitu kádru na to určite majú. Áno. To prostredie má Southampton určite na Premier League dostatočné. A aj keď si myslím, za mňa tá hra nie je taká ako napríklad pred 2-3 rokmi, ale stále sú pre mňa taký tým, ktorý Premier League by mal byť. Mne sa ľúbi veľmi z ich týmu Che Adams, útočník. Ten sa mi ľúbi, toho mám rád. Ten je takým svetielkom v tomto Southamptone, a inak James Ward-Prowse, to je ako dlhoročná legenda toho týmu. Jasné. On tam je, myslím, ešte od čias, kedy bol Southampton v 3. lige. Áno. Špecialista na priame kopy. Jednoznačne. Ale myslím si, že keby hral Brighton doma, tak si to asi postraží. Akože áno. Brighton hrá v tejto sezóne lepšie než Southampton. Či by to domáce prostredie spravilo niečo? V posledných zápasoch už trošku mu to akože kolíše tá forma, ale stále si myslím, že Brighton túto sezónu príjemné prekvapenie Premier League. Určite. No uvidíme, čo teda potom na jar, keď bude teda tento zápas hrať doma Brighton, ale my poďme ďalej. My tam máme zápas Newcastle a Burnley. Prvá výhra Newcastle v sezóne po 15 zápasoch. Kole. 15 zápasov trvalo to, aby Newcastle dokázal v tejto sezóne vyhrať. Na druhú stranu majú až 7 remíz, čo je akože dosť veľký počet. Takže momentálne 10 bodov v tabulke. A Wilson už dal 6. gól v tomto ročníku. Áno, Wilson 6. gól, ale aj napriek teda tej výhre sú stále predposlední, iba o skóre pred Norwichom posledným, ktorý po dlhom čase prehrali a teda klesli na 20. miesto. Na víťazstvo čakali dlhých 195 dní. Áno, to je bláznivé. To je strašne dlhá doba. To je viac ako pol roka. No, to je skoro 3/4 roka. Takže fakt, dlhá doba pre Magpies, ale hádam sa teraz trošku otrasú, majú nového trénera, možno teraz príde taký ten zlomový bod. Eddie Howe. Jasné. Mohlo by to ten tým práve toto víťazstvo ešte viac nakopnúť, keďže si myslím, že dosť oslavovali, a keď im to trvalo až 15 kôl. Takže podľa mňa uvidíme. No na tom štadióne bola atmosféra, ako by vyhrali finále. Tak keď 195 dní nevyhráte, neviete, aké je to vyhrať, tak ten pocit vám chýba, a keď to už potom príde, tak je to ešte sladšie. Ale ja by som ešte takú zaujímavosť dodal, takú pre stávkarov, že kurz na Newcastle stúpol na to, že zostúpia z 1,3 na 1,7 a majú je teda na nich teraz rovnaký kurz ako na Watford, že zostupia. Takže stavkové kancelárie favorizujú na zostup Newcastle a Watford. Stále je to najmenší zostup, teda najmenší najviac kurz. pravdepodobný zostup, áno, podľa stavkových kancelárií. No, uvidíme. Yeah, we will see. No a ďalším zápasom tam je jednoznačná záležitosť Manchesteru City, ktorý hral vonku na vonkajšej pôde proti domácemu Watfordu. Zápas skončil 1-3, ale tento zápas mohol pokojne skončiť aj 1-6 alebo kľudne aj viac, pretože brankár Watfordu ich dosť podržal. Zo strany City klasický zápas, smrtonosné protiútoky, kontrola hry, dominancia
a Watford nemal absolútne žiadnu šancu. Treba vyzdvihnúť aj krídelníka Rahima Sterlinga a Bernarda Silvu, najmä Bernardo Silva hrá poslednú dobu neuveriteľný futbal. A to pred sezónou chcel odísť zo City. Guardiola ho presvedčal, aby ostal. Počul som o tom a už tie zahraničné médiá, ja som čítal iba nadpis článku, ale hovorili, že momentálne nehrá nikto lepší futbal Premier League než Bernardo Silva. Musím povedať, že až tak City nesledujem, ale keď tvrdia toto, tak asi bude naozaj v životnej forme. Mohamed Salah, hej, je tu ešte stále, ale dobre. Hey, no, akože ja som na to tiež myslel, keď si to hovoril, že vlastne Salah by sa akože dosť dali porovnávať títo dva hráči, ale ja som chcel ešte spomenúť Juraja Kucku, ktorý prišiel až v druhom polčase z lavičky a myslím si, že nepodal optimálny výkon v tomto zápase. City dosť dostávalo sa do šancí, pretože Juraj to skazil v strede pola, párkrát dokonca prihral aj priamo na kopačky City, z ktorých vlastne potom plynuli šance, takže myslím si, že nemoc dobrý výkon. Až potom ku koncu, keď City už vlastne... Trošku taký útlm nastal. Trošku dostal taký útlm, pretože je ťažké hrať v takom tempe až 90 minút, tak potom vlastne sa Watford chytil a potom následne aj Juraj Kucka prihral do šance, z ktorej vznikol aj gól a gól pridal Cucho Hernández. Kučo a Kuco. Dobrá dvojička. Upravil skóre na 1-3 z pohľadu Watfordu. Ďalším zápasom bol zápas medzi Tottenhamom a Norwichom. Spočiatku to bol taký zápas, taký nejaký, aby som to nazval, ale Tottenham naštartoval párádny gól Lukasa. To bola tímová akcia s brutálnym zakončením. Mne sa ten gól veľmi páčil. Potom to opäť bolo také nejaké. Tak Tottenham si hral, Norwich sa veľmi do ničoho nedostával, ale Idah mal šancu v druhom polčase, keď mohol vyrovnať. Nestalo sa tak a pár minút na to dal gól Davinson Sanchez. Jak sa volá? Davinson, tak. Dobre, Davinson Sanchez. Davidson. No a Son je ďalším hráčom, ktorý sa teda hneď potom presadil, potvrdil výsledok 3-0. Treba povedať, že od príchodu Antonia Conteho Tottenham ešte neprehral. To už bol štvrtý zápas bez prehry. Štvrtý zápas plus ten zápas v Lige majstrov, ale počkaj, to neviem. Oni hrajú konferenčnú. Sorry. Toto som veľmi vedľa zarúbal. Konferenčná liga, jasné, ale oni tam s niekým, neviem, či prehrali alebo remizovali, ale nebolo to také ideálne. Myslím si, že z Vitesse, kde hrá náš reprezentant Matúš Bero, dokonca kapitán týmu. Ale neviem, nepamätám si posledný zápas Tottenhamu v konferenčnej lige. Bolo to už celkom dávno, asi minulý týždeň sa nehralo, mám taký pocit. No, to je jedno. V každom prípade poďme sa venovať Premier League, pretože tam 4 zápasy bez prehry, 1 remíza, 3 výhry. Zdá sa, že je tam trošku taký progres, stúpajú aj v tabulke, aktuálne už sú na 5. mieste, 2 body za West Hamom a ešte k tomu majú zápas k dobru, čiže ak by vyhrali, sú 4. a ja si myslím, že preto to úplne super. Ja si myslím, ale že ich predbehne. Čo som povedal? Predbehne Manchester. Do konca sezóny. Bude to zaujímavé, vyrovnané. Arsenal sa tam takisto tlačí, ale mňa baví tá Premier League, pretože my sme hovorili a furt o Tottenhame, že nie je to ideálne a zrazu lusk. A už sú 5. Sú 5 s tým, že fakt ten zápas k dobru a môžu byť 4. Inak, aby sme nehovorili len o Tottenhame, tak na strane Norwichu hlavný tréner Dean Smith, taktiež nový tréner, prišiel cca v rovnakom čase, ako prišiel aj Antonio Conte do Tottenhamu. Prvá prehra na lavičke Norwichu, na neho to prišlo skôr, ale tak niekedy to prísť musí, bohužiaľ. A Norwich je opäť tam, kde aj bol, na poslednom mieste, o skóre za Newcastlom. Poďme ďalej. Manchester United, Crystal Palace, 1-0. Paťo, tvoj tým. Ja som ten zápas pozeral, akože na to, že to bol prvý zápas pod novým trénerom, tak si myslím, že tam bolo vidieť veľa pekných nových vecí. Manchester presoval hneď do začiatku v podstate prvých 30 minút Crystal Palace nepustil absolútne do ničoho. Bušili, tlačili, v kuse sa hralo len na polovici Crystal Palace. Crystal Palace blokoval strely, čo to dalo. Niekoľko zákrokov hráči mali, či už hlavou alebo telom proti strelám Manchesteru. A myslím si, že veľmi dobrý výkon podal Diego Dalot. A Fred, klasika. Fred, no my keď sme rozostavovali 11 kola, ktorú už ste teda videli na Instagrame, tí, ktorí nás sledujete, tak som si hovoril, že však
toho Freda by som tam dal, ale on by tam bol už tretíkrát po sebe. On sa normálne sa prebudil. Ale ja viem presne, čím to je, pretože keď odišiel Ole, pod Olem hral klasickú šesku, v strede pola nemal voľnosť na ihrisku, stál na polke, tí záložníci nemali moc akože voľného pohybu, hrali moc štrukturovane a ako náhle odišiel Ole, tak tí hráči dostali jednoducho voľnosť. Fred nehrá už na typickej šeskovej pozícii, ale zbieha si aj pri 16 do 16, smerujú na neho lopty, rozdáva lopty a obranné zákroky mu celkom idú, má na to šťastie, že sa mu teraz darí celkom, takže myslím si, že perfektne to do seba zapadá a už 3 kola po sebe vynikajúci výkon. Super, poďme na ďalší zápas, Leeds a Brentford. Patrick Bamford sa vrátil po zranení a skoroval za Leeds. V závere vyrovnal na 2-2, takže dobrý comeback. Leeds viedli, Brentford otočil za 7 minút. Treba povedať, myslím, že od 53. do 61. minúty to bolo jednoducho absolútny obrat zápasu. Čo môže trošku mrzeť Leeds je to, že sa im zranili 2 opory. Konkrétne kapitán Lion Cooper a aj Phillips, stredný záložník, sa taktiež zranil, takže... To sú veľké straty. Áno, myslím si, že kľúčoví hráči, ktorí budú teraz Leeds chýbať. Zaujímavosťou z tohto zápasu je, že Roberts odohral svoj 100. zápas a dal aj gól za Leeds v tomto zápase, kedy teda otváral skóre. Aston Villa Leicester, ďalší zápas, ktorý skončil 2-1. Leicester začal dobre tento zápas, ujal sa vedenia po góle Barnesa, ale Aston Villa sa potom naštartovala najmä v druhom polčase, kedy teda ani jeden z trénerov nespravil žiadnu zmenu, ale naozaj ten, kto pozeral ten zápas, tak určite si všimol, že Aston Villa začala hrať úplne inak, než tomu bolo na začiatku a asi Stevie G mal tam nejaký silnejší prehovor, pretože... Príhovor. Dá sa to aj takto povedať. Oni sú stále bez prehry pod jeho vedením. Áno. Ale teraz príde ozajstná skúška, ďalší zápas. Na to tu som zvedavý, na to tu sa teším. Ďalší zápas odohrá Aston Villa na Anfielde. Alebo neviem, či hrajú vonku alebo doma. Na Anfielde hrajú. Na Anfielde, takže Stevie sa dočka veľkého comebacku, veľkolepé ovácie určite na Anfield Road budú. Zaspievajú si aj fanúškovia Stevie, Gerrard, he was passable for 40 yards and hit so fucking hard, Steve Gerrard. Je to možné. Aston Villa nebol uznaný gól na konci prvého polčasu. Bolo to dosť kontroverzná situácia. Nakoniec sa rozhodol teda hlavný arbiter, že tento gól neuzná. A Daka útočník Leicester City bol prvýkrát v základnej zostave počas tohto ročníka Premier League a pripísal si aj asistenciu, kedy nahral gól Barnesovi. Jo, inak ten neuznaný gól bol dosť kontroverzný. Čo k tomu dodať? 2 góly pridal Konsa, ešte, áno. Aby sme povedali, zastavili obranca. Viem, že pri jednom góle si nabehol na zadnú tyč a z rohu. Áno, poslal to tam, takže myslím si, že vydarený zápas pre Aston Villu a môžeme sa posunúť kľudne na posledný zápas tohto kola. Dohrávkou 15. kola bol zápas medzi Evertonom a Arsenalom, ktorý skončil 2-1 pre Everton. Hralo sa to teda v pondelok večer. Paťo, zaujímavý zápas. Myslím si, že pre nestranného fanúšika určite. Evertonu boli neuznané hneď 2 góly Richarlisona, Richarlison strelil inak hat-trick. Ale aj tak Everton prehrával 1-0. Alebo ako to bolo? Taký nejaký vtip tam bol. 2 góly. A aj tak to bolo 1-0 pre Arsenal. Až potom vyrovnal v závere. Áno, takto to som chcel povedať. O offside rozhodovala dokonca úplná, dalo by sa povedať, že veľkosť kopačiek rozhodovalo o tom, či bude offside alebo nebude. Doslova veľmi, veľmi špekulatívna situácia. Takže, ale ja si myslím, že Arsenal hral veľmi pasívne v tomto zápase. Čakal som od Arsenalu viac. A Demarai Gray v skvelej forme na konci to rozhodol. Takisto pekný zásah. Áno. Ale ja by som povedal, že fanúškovia Arsenalu sa nemusia nejako báť, pretože oni v 4 zápasoch prehrali 3. Jak mali tú sériu 7 zápasov. Ale ten herný prejav nič moc. Áno, je to pravda, ale zase po psychickej stránke, keď prehráte 4-0 a 3-2, tak to nie je príjemné. To si myslím, že stálo za tým výkonom, ktorý predviedol Arsenal proti Evertonu, ale podľa mňa tam majú dobrých perspektívnych hráčov, ktorí sa podľa mňa opäť nakopnú a budeme sledovať ten boj o to 4. miesto medzi práve týmami, ktoré sme spomínali, West Ham, Tottenham, Everton, United a Arsenal. Naposledy, keď som sledoval zápas práve... Prečo som povedal na United, že je Everton? Toto mi vysvetlí. To je jedno. Naposledy, keď som sledoval zápas
Arsenalu, tak hrali z Manchester United a mne sa vtedy páčil výkon stredopoliara Elnenyho, ktorý podal veľmi dobrý výkon, akože neočakával som, že až taký dobrý výkon podal tento stredopoliar, naozaj to bolo na úrovni. A zase v tomto zápase ho nahradil Kšaka v strede zálohy a ten Kšaka nehral ani z polovice, tak ako on. Mm-hmm. Takže myslím si, že no, neviem, ten Kšaka sa síce vrátil po zranení teraz, poprvýkrát hral po dlhšej dobe, ale nemyslím si, že moc pomohol Arsenalu. Uvidíme. Keď príde hráč po zranení, nemôžeme očakávať, že hneď bude hrať špičkový fotbal, si myslím, ale on tam je v tom Arsenale už dlho, mal tam myslím si, že ale už dlho tam nebude. Stabilné miesto, no uvidíme. Lebo už chcel odísť, už sa hovorilo o jeho odchode predtým, ale nevyšlo to, tak uvidíme. Pozrime sa na to, ako sme tipovali 15. kolo. Začalo sa to teda zápasom West Hamu a Chelsea. Obidva sme tipovali výhru 2-1 pre Chelsea, obidva sme sa teda pomýlili. Bola to výhra. Nebolo to vlastne 2-1 pre Chelsea, no. Môžeme ďalej. Chelsea dala 2 góly, to je jediné, čo sme trafili. Newcastle Burnley, tam sme to takisto netrafili ani jeden. Môj tip bol 1-1, Paťov tip bol 1-2. Newcastle vyhral 1-0. Čo si však ale ty trafil, tak bol zápas Southamptonu s Brightonom. Ty si typoval remizu 1-1, ktorá nakoniec aj naozaj bola. Ja som typoval 2-2, tak kúsok mi chýbal, no. Ale tak aspoň sme trafili remizu. Ďalší zápas bol zápas medzi Wolves a Liverpoolom. Obidvaja opäť typ 3-1, nakoniec iba 1-0. 1-0, pardon. 0-1, áno, však vlastne Liverpool hral vonku. Áno. S odretými ušami, ale vyšlo to našťastie. Ďalší zápas bol medzi Manchesterom City a Watfordom. Watford hral doma, povedal som to naopak. Obidva sme typovali inak. Maťo typoval 2-4 pre City, ja som typoval 2-0 pre City. Nakoniec toho bol výsledok 1-3. To bolo medzi našimi tipmi. Obidva sme typovali, že City vyhral 2 góly, aspoň to nás môže teda tešiť. tak. Leeds Brentford, ďalší môj víťazný tip, 2-2. Ja som koľko typoval? 3-1. No, nevyšlo mi to. No. Nevadí. United Crystal Palace, môj tip 3-2, tvoj tip 2-0. Trafili sme výhru United, ale presný výsledok sa nám nepodaril. No toto Tottenhamu sme nejako neverili. Ja 1-1 tip a 1-0, nakoniec 3-0, takže s prehľadom. V podstate od príchodu Conteho zápas s najväčším počtom gólov. Aston Villa Leicester, ja som typoval 3-1 pre Villu, nakoniec 2-1 pre Villu. Ja som typoval remisku, nevyšlo to. No. Ale akože netriafame úplne vedľa. No, nie sme marní. Hej, nie sme akože úplne ďaleko. Nie sme ďaleko úplne od pravdy. A posledný zápas sme precenili. Tuto sme boli veľa. Precenili sme Arsenal a podcenili Everton. Maťo typoval 0-2 z pohľadu Arsenalu. Ja som typoval 0-3 dokonca a výsledok bol 2-1 pre Everton. Presne tak. Poďme ďalej. Poďme na zostavu kola. Zvolili sme formáciu 3-4-3, tak ako tomu bolo minulý týždeň. Poďme na brankára. Tam je Martinez. Emiliano Martinez, tak on už od začiatku ročníka podáva skvelé výkony. Ešte sme ho nemali v našej ideálnej 11, ale v poslednom kole to potvrdil, predvedol dobrý, skúsený výkon proti Leicesteru a myslím si, že právo mu patrí miesto v bránke. Súhlasím s tebou, no a teraz ktorého z týchto troch stoperov spomenieme prvého? Všetci hrali výborne. Dajme Konsu. Konsa oddal 2 góly. Na obrancu netypické, ale o to viac to otočil poteší. Zápas. Áno. Jasné, aj v defenzíve to bolo dobre. Ďalším stoperom bude Conor Cody, ktorý odohral prakticky bezchybný zápas. Zaujímavosť, on pochádza z Liverpoolu, dokonca z Liverpoolskej akadémie, ešte aj priznáva, že je fanúšikom Liverpoolu. Zahral si proti bývalému mužstvu a on bol inak ten, ktorého Diogo Jota trafil. Na tej bránkovej čiare taká halúzinka, že Diogo Jota bývalý hráč Wolves, Conor Cody, chcel sa Liverpool. Silou mocou sa chcel presať. Bolo to vidno v tom zápase, že Jota chce naozaj dať gól. A to, že na ňo bučali fanúšikovia alebo pískali, tak to ešte viacej poháňalo. Tak, ale myslím si, že už na začiatku mal príležitosť hneď hlavičkou mohol dať gól. Bohužiaľ netrafil bránu, potom mal túto veľkú príležitosť, kde to šťastím zblokovali, povedzme si na rovinu, pretože to kopol tam, kde stáli, takže zblokovali tú strelu a myslím si, že chcel fakt skorovať, ale nevyšlo mu to. Ale Cody a Saiz vynikajúci výkon obidvaja. Veľká pochvala. Práve Saiz je ďalším stoperom, ktorého sme zvolili, aj keď on hral na ľavom obrancovi Mohameda Salaha k ničomu. Takom wide centerbackovi by som povedal. Také niečo. Ale Salaha k ničomu nepustil, v podstate Salah nemal nejakú výraznejšiu šancu, až možno na to, čo tam nahrával potom Origimu pred bránu, ale takisto proste celá obrana Wolves bola výborná, takže určite zaslúžene tam patrí aj on.
Poďme na dvojicu stredných záložníkov. Tam netradičná dvojica. Ja som tam nasadil Skipa z Tottenhamu, lebo on sa mi v tom zápase dosť páčil. Mladý záložník, perspektívny a podáva nielen túto sezónu, ale už aj minulú sa ukázal ešte pod José Mourinhom, hrával pravidelne tento stredopoliar a myslím si, že výkony boli na úrovni a toto kolo to potvrdil. Dobrý výkon za mňa. Vedľa neho Emiliano Buendia, prvýkrát v našej zostave. Stratený syn Norwichu City. Tak no, začiatok sezóny priznám sa, že si myslím, že mu moc nevyšiel. Ten úvod sezóny bol taký všelijaký kostrbatý, ale ten posledný zápas mu naozaj vyšiel a keďže je to zostava kola, tak nie je o čom. Poďme na krídelníkov, poďme najprv na ľavé krídlo. Ľavé krídlo, takže ľavé krídlo je... No, to je strany, Paťko. Teraz neviem, či myslíš, že z mojej strany, alebo z... No, normálne z pohľadu toho týmu. Demarai Gray. Áno. Demarai Gray, ľavý záložník tohto týmu. Tak, Everton. Áno, tohto týmu. Tejto 11 kola. Hra za Everton, myslím si, že... Takto si to myslel, 11 kola. Jasné, áno. Dobrý výkon, akože on už predtým ukazoval tuším, že v Leverkusene hral chvíľu. Už tam ukazoval, že je skvelý a Premier League mu sedí Angličan, takže veľmi dobrý výkon. Počas celého zápasu a koniec zápasu s Arsenalom ešte ozdobil čerešničkou. Krásna strela, ktorá smerovala na bránku Pickforda, ten sa len pozeral, pretože to bola taká natiahnutá strela do tyčky a od tyčky sa to odrazilo do bránky, takže skvelý výkon. Na druhom krídle bude Bowen z West Hamu. Tam takisto, tam nie je čo dodať, jednoducho West Ham hral výborne, tá otočka bola skvelá. Bowen taktiež, pri všetkom dôležitom. On sa na tom dosť výrazne akože podpísal podľa mňa, takže preto tam patrí. A ja som síce povedal, že krídelníci, ale čo teda z títo páni traja? Tak to sú tiež takí. Oni sú tiež vlastne krídelníci. Akože reálne je to taká zostava, že 3-2-5. ale môže byť na ľavej strane Bernardo Silva. Tam sme spomínali, že hra v životnej forme, dal skvelý gól, pekná obalovačka. Výborný zápas pre ňo. Na druhom krídle Raheem Sterling, jeho kolega zo City, takisto odohral super zápas. Akože tí chlapci si robili s tou obranou Watfordu, čo chceli jednoducho a ako bol ešte Danny Rose na ihrisku, tak on absolútne nestihal proti týmto borcom a mali v podstate šance do prázdnej obrany. Jednoducho ten brankár tam bol doslova sám niekedy až. Áno, Sterling síce nezačal sezónu podľa mňa úplne, že najlepšie, lebo na takého hráča nedával veľa gólov a aj teraz mám myslím 3 alebo 4 zásahy, neviem, ale v posledných 2-3 zápasoch podáva skvelé výkony. No a na hrote tam nemôže byť nikto iný než legenda Liverpoolu. King of the Liverpool. Divock Origi. Už odkedy prišiel na ihrisko, hovoril som, že si myslím, že dá gól a on hral naozaj dobre. Nie len to, že dal gól, ale... On dal gól dokonca aj včera. Áno, aj v Lige majstrov rozhodol proti AC Milanu na 2-1. Nie len ten gól, ale aj celkovo tá hra, ako on sa dokáže tým, že je veľmi vysoký, potlačí v tých súbojoch, získať loptu, presovať. A Liverpool vie hrať aj taký štýl futbalu a vie hrať aj čisto na krídelníkov, takže myslím si, že on je tam, kde má byť a myslím si, že ten štýl hry mu sedí a tí hráči o ňom vedia ho nájsť, keď tam je na ihrisku. Nie je to také, že by nevedeli prepnúť teraz na ten druhý štýl futbalu, keď je tam zrazu ten hrotový útočník, ale pekne mu vedia nahrať, on sa vie pekne pretlačiť a ide mu to. Mňa by zaujímala inak Origiho štatistika, že v koľkých zápasoch dal vlastne on gól, keď prišiel ako žolík. No. A v koľkých zápasoch hlavne dal gól v posledných 10 minútach, lebo ja si spomeniem na Newcastle 2019, spomeniem si na Everton, Barcelonu. Teraz toto, Barcelonu otočil, on je ten žolík. No. Toto bola naša 11. kola a teraz sa môžeme presunúť na Fantasy Ligu. Tabulka našej Winkel Fantasy League vyzerá nasledovne. Prvenstvo si drží René s týmom Gunners, 187 bodov na konte, suverenita na prvom mieste. Za tento herný týždeň zinkasovala 44 bodov, takže myslím si, že je úctihodný výkon tohto týmu a patrí mu prvé miesto. Na druhom mieste sa drží Šimon s týmom Strateg. Ten dokonca získal tento týždeň bodov ešte viac, dokonca o 3 body, až 47 bodov a dohromady má 143 bodov, takže druhé miesto patrí Šimonovi. Tretie miesto patrí Matúšovi s týmom Dynamo United. Za toto kolo zinkasovali 39 bodov a celkovo majú 108 bodov, takže tretie miesto
Toto 3. až 5. miesto je také zamotané, tam sa to ešte bude meniť. Aj to 2. miesto si ešte myslím, že nie je také isté. Na 4. mieste je Robert s jeho tímom Tryhard, ktorý získal 37 bodov v tomto kole a má bodov 104. A na 5. mieste je naša zostava Winkel podcast. Zostava sa volá Winkel Squad. Za tento týždeň sme dostali 34 bodov a dokopy ich máme už 103, takže 5. miesto je naše. Na 6. mieste Pistons pod vedením Tomáša 99 bodov. 7. miesto Tomáš OFK Rozvoj 95 bodov a na poslednom mieste Adam s týmom Pupuši 81 bodov. Ale akože od toho 3. miesta až po to 8. si myslím, že tam nie je nejaký markantný rozdiel. Rozdiel v rozpätí 20 bodov len, čiže to sa dá ešte v pohode dobehnúť. Na tie prvé 2 miesta na tie prvé 2 miesta ešte budeme musieť vytaktizovať nejako tie naše zostavy. Potrebovali by sme nejakého stratéga. Tak. takže takto vyzerá naša tabuľka a my sa môžeme presunúť na hlavnú tému dnešného podcastu. Dostávame sa takmer do polovice sezóny, máme za sebou 15 kôl. Poďme sa teda dnes v hlavnej téme pozrieť na to, ako táto sezóna vyzerala z pohľadu prestupov. Ktoré prestupy tímom vyšli, ktoré naopak až tak nie. Toto je 6. epizóda podcastu Winkel a tak si povieme 6 podarených prestupov a 6 prestupov, od ktorých sme očakávali viac. Nepovieme, že ktorý je že top, nepovieme, ktorý je úplne najhorší. Jednoducho, bude to 6 hráčov, ktorí si my myslíme... o ktorých si my myslíme, presne, že podávajú najlepšie a ktorí by mohli podávať ešte lepšie výkony, ale sú to hráči, ktoré prišli v lete cez toto letné prestupové obdobie a keďže už je za nami to 15. kolo, tak myslím si, že 15 kôl je dostatočné množstvo zápasov, aby mohli predviesť to najlepšie zo seba, takže poďme si spomenúť tých najlepších. Začneme od tých najlepších, či? Áno, začneme od najlepších a jeden z najlepších prestupov leta 2021 bol podľa mňa prestup, ktorý urobil Arsenal a oni priviedli hráča Takehiro Tomiyasu, alebo Tomiyasa teda. Hráč, o ktorom sa veľmi málo hovorí, ale... Nedocenený hráč podľa mňa. A on podáva veľmi zodpovedné výkony, vyvaruje sa chybám a v tej obrane on podľa mňa patrí k takým tým už stálym pilierom defenzívnym spolu možno s Gabrielom alebo ja neviem, kto tam ešte hráva v tom Arsenale v obrane. Ben White. Ben White aj Tavares, ako OK, je tam viacero takých hráčov, ale tento Tomiyasu podľa mňa on tam je taký, že settle up, že jednoducho úplne už zabudovaný do toho týmu a hrá naozaj veľmi, veľmi dobre za málo peňazí, veľa muziky, tak by som to povedal. Myslím, že za 17 miliónov prišiel v lete. Áno. Aby sme si teda spomenuli aj nejakú tú jeho cestu, ako vyzeralo obdobie pred príchodom do Arsenalu, tak môžeme povedať, že za Boloňu odohral 62 zápasov, dokázal 3-krát skórovať a do Bolone sa vlastne dostal z belgickej ligy, do ktorej prestúpil do Bolone za 9 miliónov libier. Následne do Arsenalu prestúpil v lete za 17 miliónov libier, čo si myslím, že je akože skvelý obchod pre Arsenal. Na to, ako hrá, je to naozaj Ako sme už povedali, za málo peňazí veľa muziky. V septembri dokonca dokázal vyhrať aj ocenenie hráča mesiaca v Arsenale, teda vlastne... Nie celkovo Premier League, ale iba v tom tíme. Áno. Ohľadom jeho pozície je to univerzálny obranca, výšku má aj na stopera, môže hrať taktiež aj na stoperovi, dokonca už si vyskúšal post aj defenzívneho záložníka a inak hráva už momentálne pravidelne na pravom obrancovi a čo je ešte taká zaujímavosť spomenúť, že jeho idol je odmala Javier Mascherano. Tak. Bývalý hráč Liverpoolu a Barcelony, to tak ako by the way. Toľko k Tomiyasuovi. Skloňovanie mi ide. Ďalším hráčom v zozname našej top 6 prestupov je ďalší hráč Arsenalu. Aaron Ramsdale. Áno, on nesmie chýbať v tomto. On si myslím, že je dokonca jeden z top brankárov tejto sezóny, ak nie je úplne najlepší. Fakt? Až tak? Povedz mi lepšieho brankára než Ramsdale v tejto sezóne. Alisson. Ako dobre. Decha je dobrý do sezóny. Dobre, ale púšťajú góly a ich tými prehrávajú. Počkaj, to som povedal kokpitinu. Liverpool neprehráva, chalani. Liverpool neprehráva. To som naražal na túto pána Man United fan. Ale nie. Môže byť Alisson pokojne, však aj Ederson, aj Mendy hrá fajn, OK, ale podľa mňa Ramsdale to je taký ten... A veď aj Arsenal dostáva góly.
No dobre, teraz, ale podľa mňa to nič nemení na tom, že on nerobí vyložené, že chyby, podľa mňa ten brankár. A to isté môžeš povedať o De Geovi. Hej, môžeš. Dobre, tak sme si povedali svojich takých top brankárisov. Ale akože nie je za mňa tiež Ramsdale jednička určite túto sezónu. Nikto to od neho neočakával. V Premier League nebol takým stabilizovaným hráčom ako túto spomínaní brankári pred ním a výkony veľmi zodpovedné, veľmi dobré zákroky, mne hneď vybehne zákrok proti Leicesteru po priamom kope, ktorý vytiahol. Takže myslím si, že určite vydarený prestup. Arsenal má prvýkrát podľa mňa od odchodu Vojčecha Šťastného takúže stabilnú jednotku aj do budúcna. Boli tam pokusy Ospina, Leno a ešte jeden tam bol. Nepamätám si teraz meno. Kašľať na to. Ale tento chalan vyzerá byť taký, že naozaj, že dlhodobejšia posila. Je to podobný príbeh ako v podaní Pickforda, ktorý teda prestúpil zo Sunderlandu do Evertonu, ale Pickford teraz trošku stagnuje v tom Evertone. Buďme k sebe úprimne, by mohol chytať aj za lepší tým. Tak uvidíme, či to bude aj prípad Ramsdale, ale... On si toho už v Anglicku tiež dosť pobehal. Ako sme už hovorili, chytával za Sheffield. Ešte predtým sa dokonca rozchytával aj v Bournemouth, kde taktiež hrával. Zahral si aj za Chesterfield v sezóne 17-18 a zahral si ešte aj za AFC Wimbledon v sezóne 18-19, kam išiel na hosťovanie. Ja k nemu ešte poviem takú jednu vec. On mi pripadá ako taký hajzlík trošku. On má v tvári takú provokáciu podľa mňa a vždy, keď mu vyjde zákrok, tak strašne hecuje obrancov a fanúšikov a podľa mňa dosť hrá akože na nervy proti hráčom, ale tak zase to je jeho výhoda, že? Áno, dokáže to využiť v jeho prospech, čo je hlavné a z čoho dokáže hlavne aj ťažiť Arsenal, takže im to myslím si, že vyhovuje. Poďme na ďalšieho hráča. Tam je tvoj obľúbenec taký. Ďalším hráčom je Maxwell Cornet z Burnley, ktorý prišiel do tohto tímu z Lyonu. Alebo teda povieme najskôr fakty, potom sa pozrieme na zaujímavosti. V tejto sezóne už strelil 5 gólov v 9 zápasoch, ktorých zastúpil. Práve to je tá zaujímavosť, že on nastupuje na hrotovom útočníkovi, na pozícii hrotového útočníka a predtým v Lyone hrával dokonca ľavého obrancu. Čiže pre neho toto nie je vôbec akože nejaká stála pozícia, na ktorej by bol zvyknutý tento fotbalista hrať. Ako on bol že krídlo, potom ho skúsili na tom obrancovi. Lebo Lyonu sa zranili obidvaja krajní obrancovia, tak tréner sa rozhodol pre túto alternatívu a poslal Maxwella Corneta na ľavú obranu. Podal presvedčivý výkon, trénerovi sa to páčilo a tak potom už odohral sezónu celú na tomto poste. Dokázal dokonca skórovať v Lige majstrov proti Manchesteru City, cez ktorého postúpili do semifinále Ligy majstrov. Mládežnícky reprezentant reprezentoval Francúzsko a potom neskôr sa vlastne rozhodol zmeniť svoje občianstvo a momentálne reprezentuje Pobrežie Slonoviny. Asi vedel, že vo francúzskej repre by si veľmi nezahral, lebo tam sú ho jeznamená, ale čo by som ja povedal, tak to sme už párkrát spomínali, že Burnley presne potrebovalo hráča, akým je on, aby sa zbavili trošku takej povesti týmu, ktorý nehrá úplne atraktívny futbal a Cornet je veľmi kreatívny, dobrá rýchlosť, dobré zakončenie. Fyzicky dobre stávaný hráč. Áno, jednoducho dobrý útočník pre taký tým, ako je Burnley. Hráč, ktorého nesmieme opomenúť, je aj Dennis z Watfordu. O ňom sme veľa nepočuli predtým, než prišiel do Premier League, ale Watford mu neuveriteľne sadol a spolu s ďalšími útočníkmi tohto tímu sa naozaj super doplňajú. Je to aj najlepší strelec tímu so 6 gólmi a k tomu pridal 5 asistencií, čo je teda, keby to prepočítame na v úvodzovkách kanadské body, tak 11 bodov v 14 zápasoch, čo je podľa mňa úplne super. Možno bude pohľadať sa aj po nejakých lepších tímoch z tej hornej polovici tabulky, uvidíme, sme stále iba v prvej polovici jeho prvej sezóny. Určite, myslím si, že sezónu určite dohrá vo Watforde, určite Ranieri by si ho nepustil v zime, keďže sa chcú jednoznačne udržať v tejto sezóne v Premier League, ale môžem si spomenúť ešte jeho predchádzajúce kluby. Tento hráč nastupoval za klub Brugge v Belgicku, ešte predtým vlastne hral aj za Kolín v Nemecku, takže tento hráč má skúsenosti aj z Belgicka, aj z Nemecka a nakoniec svoj potenciál plno ukazuje až v Premier League. Tak, veríme, že sa mu bude dariť aj naďalej. Ja to hovorím vždy, že Watfordu to prajem, tak ako to prajem aj Newcastle, keďže Martin Dubravka.
24 rokov má tento útočník ešte len a nigerijského pôvodu, takže ďalším hráčom, ktorého chceme vyzdvihnúť ako podarený prestup je útočník z Wolves Hwang. Tento hráč má skúsenosti z rakúskej ligy, kde vyhral so Salzburgom dokonca 4 ligové tituly. Dokonca dokázal vyhrať aj 3-krát rakúsky pohár a po tomto vydarenom pôsobení v Salzburgu si ho všimli v nemeckej Bundeslige, konkrétne RB Lipsko, kde následne tento hráč prestúpil a stade si ho pravdepodobne pamätáš aj ty. Áno, ja si ho ale najmä pamätám ešte z toho Salzburgu. Tam bol on, bol tam Minamino a bol tam Haaland. Oni boli úplne výborní v tom tíme. Ale pri takýchto hráčoch, zase to skloňovanie, veľmi záleží na tom, akú majú prvú sezónu vo väčšom klube, pretože ako náhle sa im nepodarí, tak už sú o nich trošku pochybnosti, lebo predsa len Rakúska liga nie je svetová špička, môžete tam dať 25 gólov, keď potom dáte v Premier League 3, tak to trošku škrípe. Môžeme to vidieť napríklad práve na jeho bývalom spoluhráčovi Minaminovi, ktorý teda prestúpil zo Salzburgu do Liverpoolu v zime, neviem či 2 roky alebo rok dozadu, asi 2 roky. Nepresadil sa v Liverpoole, musel ísť na hosťovanie do Southamptonu, teraz prišiel, už sa trošku tak akože rozohral, ale zatiaľ to teda nie je prípad Hwanga, ktorému sa vo Wolves darí. Teraz si nie som úplne istý tými štatistikami, či je najlepší strelec týmu, alebo ho už dorovnal Jiménez, ale v každom prípade patrí k tým teda popredným hráčom u Vlkov. A dokonca dokázal skorovať aj pri jeho debute za Vlkov, hneď v prvom zápase proti Watfordu dokázal tento hráč skorovať a taktiež na majstrovstvách sveta v roku 2018 v Rusku odohral všetky zápasy za Koreu a za Lipsko za Lipsko odohral po prestupe z Po prestupe zo Salzburgu. Nie z Wolfsburgu, pardon. Po prestupe zo Salzburgu do Lipska odohral za Lipsko len 20 zápasov. Jo, pretože tam hrali iba jednu sezónu a ešte ho ne do Premier League. No. Teraz vlastne na hosťovaní vo Wolves a Wolves má vlastne aj klauzulu. Po sezóne, ak sa im výkony tohto borca budú pozdávať, tak si ho môžu zobrať k sebe za 13 miliónov libier, čo si myslím, že je dosť dobrá cena za tohto hráča. Áno, za 13 miliónov, ak by hral tak, ako hrá teraz, 13 miliónov je nič jeho doslova. proste výkony nešli dole, tak 13 miliónov za útočníka, to je skvelé. To by bol dobrý obchod. Držím mu palce, nech sa mu darí. To boli teda 5 hráči a 6, keďže je to 6. epizóda. To si, o ňom si povedz, ty to je tvoj hráč. Ja som si ho tam tak dosadil trošku. Som povedal Paťovi, keď sme robili scéna, Paťo, môžem si ho tam... Daj si. Tak som si ho tam dal. Je to Konaté z Liverpoolu, pretože ja neviem, ja ho mám neskutočne rád. On síce nehráva veľa, ale keď hrá, tak si odvedie svoju robotu. Ukazuje sebavedomie, obrovský prehľad. Má len 22 rokov a proste to je úplne mladúčky obranca. Mne sa na ňom páči to, že je fyzicky veľmi vyspelý na to, že mám 22 rokov. Úplný chlap. Vysoký a ešte aj pevný. Áno. No Liverpool má akože dobrú budúcnosť podľa mňa, lebo s Van Dijkom to môže byť. A prečo hráva ešte? Akože Matip je fakt taký dobrý, že hrá? Akože Matip je dobrý. Hej? On vyzerá pri tom síce smiešne, ale je dobrý. Hej? A takisto je dobrý aj Joe Gomez. Joe Gomez je podľa mňa ešte lepší, než... On je zranený. On je zranený stále. Okay. Takže ako na poste stopera konečne Liverpool po tej minulej sezóne, kedy tam mal veľkú marotku, tak má teraz akože dobre to tam poistené. No a čo som chcel povedať, tak proste budúcnosť stoperská dvojica Van Dijk a Ibrahima Konaté. Alebo Gomez a Ibrahima Konaté. No aj to. Lebo pretože, vieš, keď už bude mať akože Van Dijk 35-34, tak títo hráči budú práve v najlepších rokoch svojej kariéry, takže myslím si, že oni práve budú ideálna dvojica. To môže byť úplne super a ja práve v Konatem vidím ešte niečo viac než v Gomezovi, že on bude ten taký líder. Taký ten druhý Van Dijk. Hej, nový Van Dijk. Ako som povedal, ešte nenastúpil veľa razy, ale keď nastúpil, tak si odviedol svoju robotu dobre. Zápas proti Manchester United. To bol jasný dôkaz, áno. To bol jeho prvý zápas v základnej zostave. Hneď takto na takéto obrovské derby. A on tam hral s úsmevom. On si tam robil z tých útočníkov proste dobrý deň. Nikoho k ničomu nepustil. Ja som si hovoril, že wow, tak tento chalan je fakt dobrý a naozaj je. Takže teším sa na jeho pôsobenie. Taká zaujímavosť, ešte nikdy nehral za reprezentáciu. Francúzska, on je Francúz? Áno, on je Francúz. Tak ako, myslím si, že čoskoro. On by mohol tvoriť dobrú dvojku zase s Varanom. No, to by bolo, čo? Ale tak oni majú Upamecana.
Jasné, oni sú vybavení. A je tam ešte ďalší. Aj Pavard, je tam strašne veľa. Laporte bol donedávna Francúz. On zmenil na Španielsko, no. Hej. Asi tam bol pretlak, no. Asi bol, no. Ako na každom poste vo francúzskej reprezentácii. Hej. Takže toľko ku Konatem, ja sa veľmi teším na jeho pôsobenie. Aby sme si to teda zhrnuli, tak my hodnotíme ako 6 najlepších prestupov tohto leta. Nie ako 6 najlepších prestupov, ale podľa výkonov hráčov súdime, že zatiaľ sa predvedli v najlepšom svetle počas tohto obdobia. Tak ako prvý bol Tomiyasu, Takehiro Tomiyasu z Arsenalu, druhý bol taktiež hráč Arsenalu Aaron Ramsdale, ako tretieho sme zaradili medzi našich najlepších 6 hráčov Maxwella Corneta z Burnley a kľudne to dokončí teraz ty. Ďalej tam máme Denisa z Watfordu, Hwanga z Wolverhamptonu a Konatého z Liverpoolu. Zase pokračujeme v trende, že mi preskakuje hlas. Ale aby sme nezabúdali aj na ďalších hráčov, tak dobrý prestup bol podľa mňa aj Vepu do Brightonu. Z Brightonu klasika, tak akože on podáva stabilné výkony, ale sú pred ním jednoducho borci. Veľa hráčov hrá dobre túto sezónu, taktiež veľa hráčov nehrá dobre túto sezónu, takže naozaj z čoho vyberať a snažíme sa vypichnúť pár mien, ktoré sú fakt dobré a do tohto sme zaradili už aj takých hráčov, ktorí napríklad doteraz mali formu, ale v posledných kolách už sú takí zatienení trošku. Môžeme hovoriť o Gallagherovi, ktorý mal dobrý štart, alebo ja neviem, kto tam všetko je. Aj Danny Ings mal dobrý štart napríklad. Aj Ings mal dobrý. A nevyšlo mu to, zranil sa napokon, takže ale k týmto top 6 hráčom by sme určite mohli zaradiť aj brankára Wolverhamptonu taktiež veľmi dobrý prestup, si myslím. A čo Ronaldo do United? Dáva góly, dáva dôležité góly. Dáva dôležité góly, je to strelec, ale myslím si, že čo ja viem, Ronaldo by mohol... Nie je to tá top 6, ale sú to ale tiež hráči, ktorých by sme mali spomenúť. Za Norwich z Chelsea hosťovanie Gilmour. Áno. Tiež hra fajn, alebo typek, čo dal gól, Gray z Evertonu. Takisto fajn hráči. Ešte aby sme si ich nepomýlili, tak Grayom myslíme Demaraya Graya, nie áno, oni sú dva. Hej. A potom tu máme aj takú kolónku, že s otáznikom, že čo s nimi? A začíname Jackom Grealishom, 100 miliónová posila, ale ešte tie čísla úplne sa tam nesypú. Grealish nejak, ale on bude mať dosť, on debutoval 2015 roku, keď mal, ja neviem, 18 rokov vtedy? To je koľko teraz? Plus 25, 4. Približne tak nejak rokov, však môžeme si to vygoogliť. No, zaradili sme tam Jacka Grealisha, ktorý prišiel z Aston Villa v lete za 100 miliónov libier. Ja osobne som od neho očakával akože viac, nie je to len preto, že hrá za Man City, ale jednoducho neblízka sa nejakými dobrými štatistikami. Čo treba ale podotknúť je to, že odvádza dobrú robotu predtým, tú Guardiolovú koncepciu spĺňa, preto sme ho vlastne zaradili aj sem do tohto otáznika, pretože nie je to vyslovene, že zlý prestup, hrá dobre, ale nie je to zároveň aj niečo, čo by nás doslova že očarilo. A ty mi povedz názor napríklad ešte na Varana a Sancha, lebo futbalisti sú to dobrí, Varane najmä neprišiel za veľa, za takého 40 miliónov, obrancu, myslím si, že dobrá kúpa. 26 má Grealish, inak teraz som si to povedal. 26, tak už vieme, koľko má Grealish rokov. Na Varana by som povedal to, že on keď bude fit, čo myslím si, že teraz akurát mal Rangnick konferenciu a hovoril to, že už by mohol hrať aj dneska proti Young Boys Bern, ale chcú si byť na 100% istý, že Varane, keď sa vráti po zranení, tak už odohrá až do konca sezóny plný počet zápasov, jednoducho, že bude zvládať tú záťaž každé 3 dní, že bude vládať hrať. Takže preto nechcú uspiechať alebo unáhliť návrat tohto hráča. A ja si myslím, že keď on hral, tak tá obrana Manchesteru bola na úplne inom leveli. Vyzeralo to inak, takže preto. Keby hral od začiatku sezóny až doteraz, tak si myslím, že by bol určite v tých top prestupoch. Keďže sa privodilo 1-2 zranenie, ktoré ho odpísali na dlhšiu dobu, tak si myslím, že právom je v tejto kategórii. Jasné. No a ešte tam Sancho. Sancho akože... On nehrával, k nemu nemáme ani veľmi čo povedať. Pod Olem 0 bodov, akože pod Olem, aj keď nastúpil na pár minút, 10-20 minút, tak nepreukázal veľa toho, ale práve proti Villarealu dokázal streliť gól, zápas mu vyšiel, hral plný počet minút, následne strelil gól aj proti Chelsea v lige cez víkend, tam už tiež ukázal, že mu to ide, že už sa jednoducho do toho dostáva a teraz proti
Teraz naposledy proti Kristopelis taktiež už veľmi dobrý výkon na krydo, sa mi to ľúbi. A páči sa mi hlavne aj na ňom to, že on aj do obrany sa vracia a veľa lôpt aj odoberá. Nie je to on taký typický krydelník ako napríklad Rashford. Rashforda, keď proste skopnú pri rohovej zástavke v útočnej polovici, tak on sa vstane a začne rozhodovať rukami a proste kašle na obranu. Ale Sancho, keď príde o loptu, tak šprintuje dozadu a snaží sa obrať toho hráča s loptou. Takže to sa mi na ňom páči. Tých 100 miliónov je hlavne preto, že je to posiaľ do budúcna, stále má len 20 rokov. A hlavne je to Angličan, to je strašne veľký faktor v Premier League. A je to Angličan, takže preto bola taká cenovka taká, aká bola, ale ja si myslím, že on nám ešte najlepšie zo seba len ukáže. A ja si to myslím, ja ho mám inak ako hráča veľmi rád, takže teším sa na jeho pôsobenie. Rozprávame sa teraz o tých prestupoch, ktoré nevieme kam zaradiť a nevieme zaradiť ani napríklad Nuna Tavareša z Arsenalu, ktorý raz hrá dobre, raz zle, často kazí, takže je to také, že... On ani nie, tak by som povedal, že raz hrá dobre, raz zle. Skôr tie chybičky. On hrá dobre, ale potom spraví takú hrúbku jednoducho, že to by nespravil ani v prípravke hráč. Takže tiež je to také kontroverzné celkom. Ja by som napríklad nevedel povedať ani o Danny Winksovi. Nie, že či je to podarený. Ten je out, no. No, on zranený, alebo teda bol, alebo je, alebo neviem teraz akej situácii, ale keď hral, akože dal góly, ale zase tam je ten faktor tých zranení podobne ako pri Varanovi. Škoda, lebo vo Ville by bol podľa mňa akože veľmi dobrý hráč teraz s Stevenom Gerrardom. On to nehral super. Áno. Minulú sezónu. Takže verme, že Ings bude v poriadku, ale v podstate ho súžujú zranenia, odkedy prestúpil do Liverpoolu, čo si ja pamätám, ešte z Burnley. Tiež si v Liverpoole veľa nezahral. Takže tak. A čo je, alebo nie, že čo je, ale aký máš názor na prestup Bena Whitea do Arsenalu? Opäť strašne veľa peňazí, pretože je to proste Angličan. No. A zbytočných peňazí za mňa. Ako podľa mňa on nie je taký stoper, za ktorého by ste dali 60 miliónov. Na druhej strane nepodáva... Maguire. To je to isté, 80, dokonca ešte 20 miliónov viac. Takže vlastne Arsenal z toho vyšiel dobre. Biznis. Ale zase nehráš tak zle, ale nie je to hodné tých 60 miliónov, to k tomu ja poviem. A tak možno v budúcnosti ešte ukáže naplno svoje zručnosti a schopnosti. Nepochybne má kvality na to, aby ich dokázal ukázať naplno aj v Arsenale. Myslím si, že ten obranca je perspektívny a ku Gabrielovi sa hodí. Pár zápasov dokonca už aj vyšlo túto sezónu. Hlavne proti Leicesteru sa mi páčil ich výkon. Takže uvidíme. Ďalší takýto špekulatívny prestup, ktorý nevieme kam zaradiť, je Daniel James z Manchester United do Leedsu. Ja som vravel, že ja som aj rád za to, že odišiel z Manchesteru, nie preto, že by mi bol nejaký nesympatický, alebo že by som ho tam nechcel, ale nemal hernú kvalitu na to. Vždy, keď bol v zápase, bál sa ísť do súbojov, málo kedy mu vyšlo súboj 1 na 1. Jeho prednosťou hlavnou je tá rýchlosť. Ale čo sa mi začína páčiť na ňom dostáva viacej lopt, má častejšie loptu na kopačkách, začína si na tú loptu zvykať. A už aj tie prieniky vyzerajú úplne inak, ako vyzerali v Manchesteri, takže uvidíme, ako bude ďalej pokračovať. Povedali sme si dosť hráčov, ktorých nevieme zaradiť. Ešte by sme mohli povedať aj teraz mi vypadlo to jeho prvé meno, ale Hill z Tottenhamu, mladíček, ktorý nehráva takisto. Erik Lamela sa na jeho úkor porúčal z Tottenhamu, ten zamieril do španielskej ligy, jasné. A čo taký Joshua King, ktorý dal hat-trick, dal potom gól. Ale už jeho hviezda zhasla nejako. No nie, že zhasla, ale zhasína, ale proste nepresaduje sa popri tých hráčov, ktorí tam Watford má. Takže to sú takí hráči, pri ktorých máme menší otazníček, že fajn prestup, ale niečo tam nie je úplne takéto špitivé. Tak. S tými trblietkami. Asi môžeme aj plynulo prejsť k prestupom, ktoré my hodnotíme ako nie úplne podarené. Akože samotné prestupy nemusia byť zlé, ale tí hráči nepodávajú optimálny výkon momentálne. Vymenujeme si ich len tak, alebo ideme ich rozoberať detailnejšie? Ja by som asi začal jedným hráčom, ktorého by sme si rozobrali do detailu a potom by sme tých ostatných spomenuli len akože tak okrajovo. Mohli by sme začať... Pred sezónou prišiel do West Ham United ofenzívny záložník z CSKA Moskva Nikola Vlašič. Tento chorvátsky hráč, ktorý dokonca bol 4. najdrahším chorvátskym hráčom, ktorý kedy prestúpil. Jeho hodnota sa vyškriabala až niečo okolo 30 miliónov libier, ktoré West Ham poslal do Moskvy. Podpísal zmluvu na 5 rokov,
aj s West Hamom, ale ešte predtým podpísal na 5 rokov zmluvu aj s Evertonom, keď ich ešte trénoval Koeman. Okay. Vtedy Everton trénoval ešte Koeman predtým, ako odišiel do Barcelony. Za Everton sa presadil hneď pri svojom debute, strelil gól a vyzerala jeho budúcnosť veľmi dobre v tomto liverpoolskom klube. Ale nakoniec neboli presvedčivé výsledky a Everton sa rozhodol zmeniť trénera. Koeman sa porúčal a prišiel do Evertonu Marco Silva, ktorý bohužiaľ tomuto hráčovi povedal, že nevidí budúcnosť s ním, alebo teda nevidí moc budúcnosť v tom, aby využíval jeho služby, takže ho uvoľnili na hosťovanie a porúčal sa do CSKA Moskva. Ale v Rusku odohral dobrý ročník, bol tam dokonca vyhlásený za najlepšieho hráča roka, takže táto liga mu sadla, išiel teda naspäť do Premier League, už teda na trvalý prestup do spomínaného West Hamu, kde teda hráva v úvodzovkách aj teraz nehráva. On dokonca neodohral ešte ani jeden plný zápas, väčšinou nastupuje ako náhradník a v posledných 3 zápasoch nenastúpil do hry vôbec. Ešte sa nepresadil ani gólovo, ani neprihrával na gól, takže zatiaľ veľmi suché. Premier League za West Ham. Tak, áno. Dal jednu asistenciu, keď sa pozerám na štatistiky 25.11. proti Rapid Viedeň, kedy to bolo v Európskej lige, vyhral, takže to sa neráta do týchto štatistík. Takže toto bol taký bližší pohľad na tohto chorvátskeho stredopoliara. Čo si ty osobne myslíš? Dokáže sa ešte chytiť? Lebo myslím si, že momentálne v tom West Hame sú akože dosť dobrí hráči. Sú tam lepší hráči. Možno ako hráč z lavičky na 20-25 minút, ale uvidíme, či bude spokojný s takouto rolou. Ale hlavne stačí jeden zápas, že vám vyjde a môže sa to celé otočiť. Takže tam to je naozaj veľmi ťažko predpovedať. Ďalší hráč, ktorého si ja osobne myslím, že to bol absolútne nepodarený prestup, tak Ozan Kabak do Norwichu. A hrával chvíľku za Liverpool, myslím, že pol roka, mne už sa ani tam veľmi nepáčil. Bol tam na hosťovaní zo Schalke. Neviem, taký strátený, stále ešte veľmi mladý hráč, nemá taký ten prehľad, takú tú možno... Nemá to, čo má Konate napríklad, že on je mladý, sebavedomý, s úsmevom si tam hrá, Kabak vyzerá byť taký trošku ustrachaný, sem tam mu nevíde prihrávka a už je proste celý zápas v jeho podaní nie je dobrý. Asi tak by som to povedal. Takže Ozan Kabak za mňa... Stále mladý obranca, ako si už povedal. No. Mne sa nepozdáva doterajší prestup Saula Nigueza. Tak to je prestup. No, hosťovanie z Atletica Madrid do Chelsea. Ja som osobne, keď som videl ten príspevok od Chelsea, že prichádza Saul Niguez, tak som bol z toho akože dosť prekvapený, že wow, ďalší výborný stredopoliar, či už je tam Kante, Jorginho, Kovačič, ešte aj tento Saul, Mount, Kokos, Havertz, oni majú samých dobrých hráčov. Oni sú vybavení a myslel som si, že tento hráč bude určite medzi tými minimálne 3-4 najlepšími, ale akože zatiaľ veľké sklamanie pre mňa. No, on musíme povedať, že bol pravidelne nastupujúcim hráčom v Atletiku. A v Chelsea nehráva. Ona počítam zápasy normálne v Chelsea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zápasov, iba jeden odohral celých 90 minút a zvyšné boli, že 45 minút, 15 minút, 3 minúty, 26, 75. Jednoducho nehráva, väčšinou sedí teda na lavičke, raz bol dokonca už aj mimo zostavy, keď Chelsea vyhrala s Leicesterom 3-0, takže zatiaľ taký hráč, že možno od toho aj on sám očakával viacej, ale tréner Chelsea ho zatiaľ teda nestáva. Thomas Tuchel to má v hlave už naplánované, dostatočne vychádzajú mu hráči, ktorých tam momentálne posiela hrať, sú v dobrej forme. Možno až na Romelu Lukaku, a? No, to je ďalší hráč. Ktorého sme tam tiež zaradili. Áno. Zaradili sme tam tohto belgického hrotového útočníka zabijaka, ktorý v Interi Milano pôsobil doslova, mal z neho človek až strach, keď ho videl na tom hrote útoku. V talianskej lige mu to padalo, sypalo, dokonca sa stal aj hráčom roka v talianskej lige minulý rok. Dokázal vyhrať s Interom aj titul, ale potom prišiel prestup do Chelsea. Treba povedať, že on bol dlho zranený, takže možno aj preto teda sme ho sem zaradili. Pred tým zranením dával na začiatku, hlavne po prestupe do Chelsea, dával goly, potom prišli tie suchoty, potom prišlo zranenie, teraz sa prednedávnom vrátil, myslím, že 2 týždne dozadu. Chelsea za ňo ale zaplatila dosť veľký balík peňazí. Koľko to bolo? 103 alebo tak nejak, 103 miliónov libier, čo si myslím, že je dosť, ale tak... To je presne tá cenovka tej formy toho hráča. Keď odchádzal z Manchester United do Interu, tak to bolo o mnoho menej, tuším, to bolo len nejakých 60 alebo tak nejak.
a keďže sa stal hráčom roka v talianskej lige, dokázal s nimi vyhrať ešte aj titul, tak tá cenovka bola na mieste, si myslím. Áno. Myslím si, že keby Lukaku hral tak ako na začiatku, tak by sme o ňom hovorili ako o jednom z najlepších presupov, ale keďže prišiel úplný útlm, tak bohužiaľ musíme ho zaradiť do prestupu, od ktorých sme očakávali viac a možno sme viac očakávali aj od Dannyho Rosea, ktorý už je za vrcholom svojej kariéry. Už je na tom zostupe, čo sa týka jeho kariéry, pretože tento hráč, ja si ho pamätám ešte z Tottenhamu, ešte keď bol akože fakt dobrý. Ja som s ním hrával veľmi rád aj na FIFA, to si pamätám, že ja som si ho veľmi rád kupoval do mojich tímov, ale už bohužiaľ, hlavne on je taký pevnejší a rýchlostne nestíha už na tých hráčov. Teraz to bolo krásne vidieť proti Manchesteru City, kde jednoznačne nestíhal na ľavej obrane takých borcov, ako sú Sterling či Bernardo Silva, takže tým mu pekne podkurili a myslím si, že potom právom bol aj vystriedaný. Áno, spomenuli sme si 1, 2, 3, 4, 5 hráčov, keďže je to 6. epizóda, musíme dať aj 6. A ja som tam dal Joea Willocka, ktorý už síce hrával za Newcastle aj minulú sezónu, bol tam na hosťovaní z Arsenalu. Vtedy sa mu dosť darilo. V 14 zápasoch tuším dal 8 gólov, takže všetci očakávali, že budeme v tom pokračovať. To je také niečo ako Lingard vo West Hame minulú sezónu. Hej, presne. Až na to, že opačne, on išiel z menšieho týmu do väčšieho a Willock prišiel z väčšieho týmu do menšieho. Ale musíme to povedať na rovinu. Iba tou formou som to myslel. Tak Áno, aj formou, chápem. Teda pochopili sme sa. Netreba odkecávať zbytečne. Zatiaľ 0 gólov, 0 asistencií. Úplne Možno mu nový tréner zmenil úlohu v týme, možno hrá trošku defenzívnejšie. Nepozeral som jeho výkon. Akože. Málo zápasov Newcastle som videl. Ale zatiaľ proti minulému ročníku sklamanie. Áno, určite sme čakali. A hlavne ani celkovo ten Newcastle nehrá tak dobre ako minulú sezónu, čiže je to aj tým poklesom celého toho týmu. To bolo teda 6 prestupov, o ktorých si myslíme, že mohli dopadnúť trošku lepšie a my sa poďme pozrieť na to, ako bude vyzerať následujúce kolo. Poďme si ho natipovať. Paťo, začneme opäť tebou. Ideš tipovať ako prvý? Idem, ale nemám tu zápasy, takže... Ja nemáš zápasy. Však počkaj, ja ti ich nadiktujem. Dobre, tak A poď. ty si zatiaľ nájdi a potom budeš diktovať ty mne. Začíname už 10.12. v piatok večer o 9.00 Brentford proti Watfordu. Ako to tipuješ? 3-2 Brentford. Ďalej, v sobotu po obede o 13.30 Manchester City Wolves. City neskutočná forma a Wolves hrajú tiež dobre, ale myslím si, že toto vyhrá 2-1 City. OK. Pokračujeme zápasmi o 4.00 Arsenal Southampton. 3-0 Arsenal. Ďalej tam je zápas Chelsea Leeds. No, toto je už také... No neviem, v poslednom zápase tá Chelsea moc toho neukázala po tom prvom polčase. Ale tak myslím si, že doma sa budú chcieť určite vrátiť A s Leedsom? Tak. Ja si myslím, že Chelsea 3-1. OK. Liverpool Aston Villa? Fú, toto je dosť. Ale myslím si, že Stevie prvá prehrá, takže 2-0. On to daruje. Liverpoolu. Predstav si, že by Liverpool prehral teraz Villou a potom už by do konca sezóny strácal na City. A Stevie G by bol za tým, že Liverpool nevyhrá titul. Ďalej tvoj tým, posledný sobotný zápas 18.30 Norwich Manchester United. 0-4. Dobre. Kto dá góly? Ronaldo 4? Nie. Myslím si, že sa presadí určite Sancho dá gól podľa mňa. A Ronaldo dá tiež gól. OK. Ale presne strelcov si nedovolím typovať. Tam môže dať gól hocikto. Jasné. Poďme na nedeľné zápasy. 3 zápasy sa hrajú o 15. Jeden o 17.30. Začneme Brightonom a Tottenhamom. 1-2 pre Tottenham. Burnley West Ham. Fú, no tak toto bude 0-2 pre West Ham. Leicester Newcastle. 2-2. Remíza. A posledný zápas Crystal Palace Everton. 1-3 Everton. OK, zaujímavý a odvážny tip. No a teraz si to poďme otočiť. Poďme diktovať zápasy, ja ti dám moje tipy. Poďme na to. Brentford, Watford. Fúha, neviem. Je to zložité, no. Je to ťažký zápas. A hlavne, keď vidíš, ako tie kolá sa hrajú, tak fú. 2-2. 2-2, OK. Manchester City Wolves. Ja dám, že City zakopnú, bude to 2-1 pre Wolves, lebo furt si hovoríme, že klasické City, vysoká výhra. Teraz podľa mňa príde to zaváhanie. OK. Arsenal Southampton. Opäť 2-1 pre Arsenal tentokrát. Chelsea Leeds. 3-1. Môže byť. Liverpool Aston Villa.
Ja si myslím, že Aston Villa bude nahecovaná, že aspoň remízu by mohli uhrať. Aj. Ale ja si neviem predstaviť Gerrarda, že by porazil Liverpool. Akože. Dám čisto iba z fanúšikovského pohľadu, že vyhrá Liverpool 3-2. Ale inak by som dal asi 2-2. OK. Norwich, Manchester United? Man United 3-1. Brighton, Tottenham? 2-0 Tottenham. Burnley, West Ham? 2-1 West Ham. Leicester City, Newcastle? 1-1. A posledný zápas kola Crystal Palace, Everton. O 17:30 by the way. 2-1. Dobre, tak toto boli naše tipy. Máme natipované. Máme odkecané. Tak. Ďakujeme vám, že ste si nás znovu vypočuli. Toto bola 6. epizóda podcastu Winkel. S vami bol Maťo a Paťo. Majte sa krásne, tešíme sa opäť o týždeň. Majte sa.